Dámy a páni, dobré ránko. Ako vidíte, dnes nám v Soule prší. Aha, tu je strecha. Strecha z kopec s dážnikmi. Čo som si mohol aj zobrať. Možno hej. No a keďže máme dneska, čo sa dá robiť tento upršaný deň, tak ja si myslím, že to je úplná pozvánka do tých kúpeľov, ktoré sme včera trošku sfailili, ale viac menej ako dobre. Poďme dneska. Ale prvé veci najskôr ide sa na kávu. Normálne vyzerá, že veľa prší. No, okej. Nie je to úplne, že mini dážď. Prší naozaj dosť slušne, no. Akože to mi vôbec nevadí, a akurát tenisky budem mať mokré, čiže... To je trošku prúšvih, no. V Kórei v drvivej väčšine, keď platíte kartou, tak sa musíte takto podpísať na tú obrazovku. No strašne mi to trhalo žily, proste to je tak nepraktické. Dáme kavičku, pozrieme, čo sa dá ešte robiť v Soule za dažďa a tie kúpele sú fajn, no strašne prší, je veľa vody na chodníku, úplne sa zle ide, ja mám mokré tenisky, no ale snáď to nejako zvládne. Sušička na dažníky. Ľudia, keď idú na vecko, tak si tu normálne nechajú notebook s mobilom, všetko na stole a idú proste na záchod, prídu za 15 minút, nič sa nedeje. Vyzerá to, že zohnať taxík v tomto počasí nebude úplne jednoduché. Asi som nie úplne zaujímavá destinácia. Aj keď idem pomerne ďaleko. Myslím, by som si mal nainštalovať Kakao Taxi. To je tu taká najpoužívanejšia apka, ale snáď ma zoberá aj Uber, preboha. Práve začalo, že pršať. Taxík mi už potvrdil jazdu, bol chudák na druhej strane, ale ja som zadal presne to miesto, tak musel ísť úplne, že 10 minút. Jak nás chval presne, keď pôjdem. Ale taxikár je trpezlivý, napísal mi, že je v pohode, že má to, že ide pre mňa. Nezrušil ma a určite nevie po anglicky, lebo vidím, že to píše vlastne v cudzej reči. On sa to automaticky prekladá do angličtiny. Som úspešne v taxiku. Okej, prší jak blázen. That's something. Oh yeah. Tak, povedal, že niekde tu. Tak asi možno aj tadeto. Trošičku zmoknutý. Vítajte v nákupnom centre, kde by sa teda malo nachádzať aj to spáčko, ktoré hľadáme. Tak snáď to tu bude. Dúfajme. Ja som našiel takú malú šatničku a hovorím si, ok, tak tu sa mi topánky nemestia, tak som to išiel dať von. A teta mi ukazuje, nie, že to je iba na topánky a potom veľká šatňa je ďalej, takže viac šatní, najprv si topánky odložíte. Dostal som aj oblečenie, lebo som mokrý. A nie, všetci máme rovnaké.
Dámy a páni, ak plánujete nákup nejakej novej technologickej hračky a chcete sa pred kúpou poradiť s naozajstnými odborníkmi a fanúšikmi techniky, ja osobne vrelo odporúčam smartware.sk. A možno aj preto, že chalani zo smartware.sk sú mojimi fanúšikmi a pozerajú takmer každé moje video. Som nesmierne rád a vážim si to, že sa stali partnermi môjho kanálu a vďaka nim môžem tvoriť tieto videá, za čo sa im chcem veľmi pekne poďakovať a nesmierne si to vážim. Osobne nepoznám väčších nadšencov do kamier, dronov a takmer všetkých technologických hračiek. No a na smartware.sk by som vyzdvihol hlavne 3 veci. Prvá je možnosť zapožičať si produkt ešte pred kúpou z ich požičovne. Druhá je možnosť záručných aj pozáručných oprav. A tretia, podľa mňa veľmi dôležitá, je možnosť poradiť sa pred kúpou s ľuďmi, ktorí majú reálne skúsenosti s tým, čo naozaj predávajú a chcú vám veľmi dobre poradiť. No a ak by ste si chceli kúpiť napríklad dron, tak špeciálne vo smartware.sk vás prevedú celým procesom zaškolenia na lietanie s dronom, vrátanie pravidiel, predpisov a ďalších legislatívnych úkonov, ktoré sú potrebné na legálne používanie dronu absolvovať. No jednoducho, ak hľadáte spoľahlivého partnera v oblasti techniky, na ktorého sa môžete kedykoľvek spoľahnúť, tak ja naozaj úprimne odporúčam smartware.sk. Ja sám som ich dlhoročný, veľmi spokojný zákazník. Tieto kúpele sú rozdelené na dve časti, dve podlažia. Hore sú také teplé kúpele, je tam niekoľko bazénov s horúcou vodou a so studenou. Dole je taký priestor na odpočinok, kde si môžete pospať a nájsť sa, dať si masáž a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja som si objednal rameník a k tomu ryžu, spicy ramen, a chcel som od nich, že či mi vedia dať teplý čaj, ale nie je tu nejaká možnosť teplého čaju. Je tu voda, pravdepodobne teplá, môžete si zaliať tam tie instantné polievky, ale teplý čaj nemajú. To som teda akože dosť prekvapený. Tak mám teda studený džús, ani ten nemali v teplej verzii. Rameník a takáto farebná ryža. Dobre. Poďme na to. Absolútne sa nečudujem kapitánovi, ktorý mi hovoril, že on v týchto kúpeloch aj prespával, pretože tu je vstupné, že 9 € plus minus a máte tu vstup na nekonečno. Môžete tu byť koľko chcete. To znamená, normálne byť tu 24 hodín alebo viac, alebo menej. Okúpať sa. Hore vám predajú kefku, majú tam pasty, môžete sa tam okúpať, osprchovať, dajú vám pyžamo, môžete sa tu vyspať, môžete si tu zobrať poduštičku, lahnúť si tu na takú teplú podlahu. Akože chápem, ja by som to asi možno tiež tak robil. Dokonca je tam úložňa kufrov hore, čiže nie je tu nič nezvyčajné, že tu prídete proste s celým svojím baglom a necháte tam veľký kufor a tu fungujete už len s ruksakom, alebo ten ramen je naozaj akože extrémne štiplavý, on sa aj volal, že štiplavý ramen, a tu v Koreji, keď rovnako tak aj v Thajsku, keď je niečo napísané, že je štiplavé, znamená to, že to je ozaj fest štiplavé. Nie ako u nás, že máte napísané, že no štiplavé, ale viete to prežiť tu na. Akože toto je pre mňa veľmi štiplavé a napríklad kimchi sa tu vôbec nepovažuje za štiplavé jedlo, pre nich je to sladké jedlo, pre nás ako náhle to dáte niekomu koštovať, to nie je zvyknutý na štiplavé, tak to ani nezje, lebo je to strašne štiplavé. Pre mňa to nie je štiplavé. Ale všeobecne Korejci proste milujú štiplavé jedlo. Tak opravujem sa, vstupné tu stojí 12 000 wonov, čo je 8 €. A toto, čo ste videli, to, čo mám na stole, stálo nejakých 5 € plus minus. Čo je naozaj zaujímavé, tuto sa spí a do kolečka dokola. Tu robia masáže a okolo, aj zo zadu, aj z tejto strany sú také ako, je to prípada jak pre chrobáčiky. Úliky. Takto sa tu spí, aby ste vedeli. Zaspojený balbu. Takéto toalety tu máme. Každý dostane žabky.
je tu automat na studenú vodu, automaty na pitie. Toto som vôbec neobjavil, taká časť úplne vyhradená na spanie. Pracovanie. Čo je extrémne zaujímavé podľa mňa sú tieto dve sauny, kde sa leží na takých tých japonských tatamoch, či ako sa to volá. A hlavne chodí sa tam takto oblečený do tých saun. Tieto dve dievčatá teraz práve vyšli z tej sauny, to je fakt zaujímavé. Potom idete do takejto studenej miestnosti, ak chcete. A tu sú ešte ďalšie sauny vzadu. Miestnosť na pracovanie. Tu sa spí hore, tu sa spí dole. Sa pozerá telka. Dokonca informácie, že každý pondelok od 10. do 12. sa čistia tie spacie tunely. Zatiaľ som tu 7,5 hodiny. Dobrú chuť pri večeri. Mám takúto mäskovo-slížikovú pre zmenu. Stalo sa niečo, čo by som povedal, že v Koreji sa nikdy nemôže stať. Táto polievka absolútne bez chuti, je to mäso akože no go, proste úplne ako keby ste vývar z ponožky jedli. Vážne zle. Takže pre veľký úspech znova spicy ramen, ten bol úžasný a stojí tu len 5000. Tá polievka stala nejakých 10 alebo 12. No ale poviem vám takto hneď z kraja, že tieto kúpele Jimjiban alebo Jinjibang, alebo ako sa volajú, tak to je naozaj niečo, čo strašne Korejcom závidím. A toto keby bolo u nás, som tam veľmi častý zákazník, pretože je to niečo úžasné. Nechápem, ako to docielili, proste ja som tu zaspal jak babetko. Či tu púšťajú nejaký vzduch alebo niečo. A proste ja som si tam lahol na úplne rovnú zem, chápete, úplne na zem proste, omíňal ma zadok. Zaspal som asi, ja neviem, na hodinu, zobudil som sa po hodine. Nohy som mal úplne strpnuté, tak som si musel lahnúť na bok. Spal som ďalej. S veľkou pravdepodobnosťou si pôjdem pospať ešte. By som vám trošku viac priblížil to, čo je tam hore. Tam je jedna časť, kde sú tie skrinky. Potom na konci tých skriniek je taká rada, kde sú umývadlá, kde sú všetky sprcháče, šampóny, mydlá, telové mlieka, zubné pasty, fény, šparatka do uší. Proste tam je komplet výbava na to, že by ste tu ako boli 24 hodín. Čo tu ľudia aj pravdepodobne robia. Ja si myslím, že to len ten Kisucký kapitán mi hovoril, že on to takto ako hackoval, že nemal sa kde ubytovať, alebo že hotel bol drahý, tak tu išiel za 7 € sa tu proste ubytujete, hej, že to je proste bezkonkurenčná cena. Ešte čo k tomu všetko dostanete? Lacnú reštiku, spa, saunu. Potom tam ďalej je taká miestnosť, ktorá je predelená takými tými lamelami. Tam je teplo, tam sú sprchy, taká rada sprch, asi na 30 sprch, potom ďalších 20 takých, kde sa sedí a sprchuje to na ten japonský spôsob. A potom sú tam 3 bazény, také, kde si iba, že sadnete na zem a máte vodu asi potiaľto. V každom tom bazéne je inak teplá voda. A ešte sú tam sauny, bol som teda iba v akože takej parnej, ale to je tak trošku iná parná ako u nás, bolo tam asi 70 stupňov a bolo tam akože na nevydržanie, no len mňa nohy pálili, ja som tam chvíľku len tak prešlapoval, to mi nepomáhalo, proste boli tam síce na zemi mokré utieraky, ale tie boli také horúce, že ma pálili aj tie. Sadnúť to už vôbec nie a proste som tam iba stál, chvíľku som akože vydržal, že som si tak ostudenil to miesto, kde stojím a asi som tam vydržal aj 2 minúty. Proste zažil som, že naozaj, že najhorúcejšiu saunu v mojom živote bola táto tu, teraz, dneska. To bolo, že extrémne teplá. Potom je tam veľký ochladzovací bazén a ešte taký menší ochladzovací bazén. Ešte taký jeden bazénik, kde je iba taká plitká voda, taká nie úplne teplá ani studená, taká medium. A všade v tých bazénoch sú také ako odstupňované skoky, schody do vody, že aby ste si mohli, že neviem, nohy pomočiť, alebo chcete len zadok, alebo chcete proste aj byť celý, ako keby keď sedíte, tak ste potiaľ toho vode. V strede sú bublinky, kto bublá. Nie je to ako výrivka, ale iba v strede sú také bublinky, ktoré idú hore, také veľké bubliny. Po boku ide taký prúd vody do, vlastne sa
stále tá voda menila. Veľmi mi to pripomína vlastne toto celé, tu vlastne také onsen japonské kúpele, ktoré som vyskúšal v Thajsku, keď sme boli v Pattaji. Ale toto tu je o mnoho väčšie a je tu takže o mnoho viac z toho, môžete tu pracovať, môžete tu spať. Takže to sa mi najviac páči, ten benefit toho, že tu môžete proste spať, že normálne, ako oni tu počítajú s tým, že vy sa tu idete vyspať, že pôjdete odtiaľto do roboty. Čo je úžasné, lebo tam sú tie nápisy, že keď nechcete, aby vás budili z pondelok medzi 11. a 12. tak si sadnite niekde inde alebo lahnite. Môžete tu pozerať telku, môžete tu pracovať, máte tu rýchly internet, je tu Wi-Fi, máte tu masáže. Ešte vnútri, tam, kde sú tie bazény, tak tam sú 3 lehátka na masírovanie, tam masírujú nahých a tuto doľava je taká zóna nad tými tunelmi a tam vlastne masírujú oblečených. Všade tu fičí klíma, trošku mám problém s tým, že mi je zima na nohy, lebo chodí sa tu iba bosy. Ale typek od staffu tu má ponožky, čiže pravdepodobne by ste si tu mohli zobrať ponožky. Takže zoberte si ponožky a zoberte si svoju fľašku na vodu, lebo tu všade si môžete načepovať vodu. Sice iba strašne studenú, všetci tu pijú proste studené napoje, aj to bola ďalšia vec, že ja som sa tam išiel opýtať, že či mi nedajú čaj. A oni tu proste teplý čaj nemajú. Majú tu horúcu vodu, kde si môžete zaliať všetky tie polievky instantné a neviem čo si kúpiť za od plus minus 2000 do 5000 to stojí, ale nemáte tu proste možnosť si dať čaj. Keď tak nejakú svoju šálku a svoj čaj. Čo sa týka obsluhy, tak nikto tu nevie ani ceknúť po anglicky, ja som sa to snažil o tom čaji dohodnúť cez translator, ale na objednávanie je tu mašinka normálne taká jak mekači a je tam možnosť prepnúť do angličtiny, aj keď niektoré hlášky sú v korejčine, ale to pochopíte. A potom vám vyjde číslo, alebo teda lístok, kde je všetko v korejčine, ale hore je našou latinkou, čo sú to arabskými číslicami, číslo vašej objednávky a oni to potom kričia v korejčine, alebo tak musíte prísť a ukázať, že je to moje, není to moje, a tak to už sú také, to sú drobné, jak sa říká, že jo. Dobrú chuť. A ešte takéto akvárko je v čakárni. No. Dámy a páni, takže výhoda je, že akurát prestalo pršať, takže ja som celý ten deň, kedy pršalo, vlastne strávil v typických, ikonických korejských kúpeľoch, ktoré sa volajú Jingbang, tak nejako. To video nazvem 24 hodín v korejských kúpeľoch, pretože si nemyslím, že to je nejaký clickbait, ale že to je reálne možné. Že som zistil, že tam môžete tých 24 hodín byť. No a tu je teraz 10 hodín večer, ja idem naspäť na hotel, ale ešte po ceste si možno niečo povieme. V každom prípade neprší. Hurá! Trošku preskúmame okolie. 제도를 도입했습니다. 편파 판정 문제. Tak tu tie dážniky povýšili ešte na vyššiu úroveň. Krytý prechod prechodcov, alebo teda čakanie na zelenú. Wow. Dámy a páni, ja sa s vami obligátne lúčim s prosbou, že ak sa vám video páčilo, že by ste boli takí dobrí a fúkli na video like, pretože to pomáha potom videu dostať sa k širšiemu publiku, video má potom viac hľadnutí, mňa to potom viac baví
a radšej nakrúcam. Sa stal nejaký incident. Dúfame, že všetko dobre dopadne. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, fúknite aj odber, ak nemáte zvonček, dajte zvonček. Ak ma máte chuť podporiť aj finančne, čo je výborné, pretože prispojete k tomu, že budem môcť viac cestovať a viac nakrúcať, tak to môžete spraviť na platforme Ko-fi. Už od 1 € je to možné kľudne aj jednorazovo, ak chcete nastavte pravidelne mesačne. Ak nastavíte mesačne o 5 € vyššie, dostanete prístup k bonusovému obsahu, čo sú vlastne videá, ktorých je tam asi 50, sú to klasické videá na YouTubeku, dostanete na ne odkaz, takže potom si ho môžete pozrieť to video alebo dopozerať hoci kde ste prihlásení vo svojom účte, v telefóne, v telke, na počítači, v aute, hocikam. Ja sa budem veľmi tešiť a zdravím vás zo Soulu. Odchádzam sa liečiť na izbu a zajtra vyrážame smer Palác, takže teším sa na to, ahojte. Hello, Ondrej Walker, Soul, čauko.